Dobre. Noha na drevo. Jedna. Ale pozor, je dosť tečený. Tam? To je zničiť. Kus, poriadny. Cvak. No to je taký. Hej. Poď si vybeď do papana a dám ti ďalší kus. Dobre? Nie? Co to nesmieš chytať. Dobre? Dobre. No. Čo sa napiť? Nechytať to. Chcem odpočiť. Ale ja som ti povedal, čo máš robiť a nemáš robiť. Takže, poď sa napiť. Dobre? No. Povedal, že ja som kapitán. Mám ja uteknúť? Nie, easy, ešte papáme. Potom sa pôjde na Pazurovú horu. Ale na Pazurovej hore sa musí poslúchať, jasné? Jasne. Mňa a Myšku budete poslúchať, dobre? Jasne. Sa to aj na tamtom. Na čom tamtom? Pozor, nezamáš sa od čokolády. To výborne zvládla až sem hore. S palicou, oddychnúť, my už som skoro hore. Hop, hop. A po chodníčku tu. Rovno týmto chodníkom, tu. Tak. A tu ideme. Tu sú také bludíska, vieš? No. Hop. Fíha. No toto je dobrý chodník teraz, ale opatrne aj tak, dobre? Áno? Pomaly. Áno, ručky pred seba. Pomaly. Šup. A tu už pomaly, tu už po 4. A ideme. Pomaly. Wow. A stop. A stojíme. Super? Pazur. To vidím. Vidím. Vodičku tam dole. Vidím. Pazurová hora. Je to vozíčka vodička. Samozrejme. To máme na to, Ako aby môže sme mať nespadli. tiež toto na Pazurovej hore? Čo? Môže mať tiež Potom si to doma ešte opravíme trochu, aby to bolo viac kulové, ale je to na to, že keby si ty teraz, Myška, spadla tam dole, tak ja ťa chytím. Hej? A ja keby som padal, ty ma chytíš. Možno. Keď bude taký zvuk. Super. Tak ja ťa držím tiež. Tak. Môžeš mi dať ruku tak. Tak. Wow. Pozor, kam nožka ide. Iba na kameň. Hej? Na ploche. Nie na špic. Nikdy nie na špic kameňa. Dobre? Tam je vláčik v diaľke. No, opatrne, nožka, medzi kameň. Tak, jaké preliesky sú to tu? Áno. No, a poď, ideme ďalej. Môžem aj ja 2? Hej. Marshmallow sa opeká. Čo, či sa? Marshmallow sa opeká, aj keď nerozumiem prečo. Kto to vymyslel, pravdu povediac, ale... Á, čo tu mám? Zameklo. No. Vždy marshmallowy si možno tu do tej medzerky si daj marshmallowy a pôjdeš pozerať. Počkaj,